Dneska som si zahral Minecraft, prežil som prvú noc a zabýval som sa. OK, takže spálili sme sa tady v savane, hráme to teda na móde Miner Plus, aby to bolo trošku zaujímavejšie, lebo klasický Minecraft už ma nebaví. A teda vyťažíme si strom. OK, takže už máme vykraftované základné drevené nástroje a teda ideme si nájsť nejaké miesto na baráčik, ale ešte predtým musíme nájsť ovečky na vlnu, aby sme si mohli vykraftovať posteľ. Takže ja teraz dám timeless, ako tu hľadám ovečky. Yes, ľudia, máme ovečky, takže ja tady pozabíjam pár ovečiek na posteľ a potom by sme sa mohli vrhnúť na stavbu nášho domčeka. Teda plánujem teraz urobiť dom v nejakej skale alebo niečom, lebo nechce sa mi stavať úplne celý dom teraz na začiatku, keď ešte nemáme také dobré materiály na to. Takže domček by som urobil niekde tady. A rovno sa tady vrhneme na ťažbu kameňa. Aj tak radšej si urobím tú posteľ. Yes, takto. OK, teraz položím sem posteľ, urobím dvere. OK, nice, kámo, to je úplne Ohio domček. Jo, zasadíme sapling. No, takže, ešte máme furt čas, takže ja by som išiel uloviť nejaké jedlo. Ale tak ešte trošku, kámo, viac do zásoby zobereme. 3 hunger bary. Takže už nemôžem šprintovať. OK, takže teraz urobím pec sem a upečiem to mäso. Ale mne sa zdá, že keď vypečiem obyčajné drevo, neopracované, tak z toho by malo byť uhlie. Idem to skúsiť, jo, ten šprint. Moment. A teraz... Jo, kámo, a budeme mať uhlie. Tak ľudia, už mám 5 uhlíkov. A teda v druhej epizóde, lebo chcel by som z tohoto urobiť teraz sériu, v druhej epizóde si budeme určite ťažiť doly, tu niekde urobíme a budeme, kámo, sa snažiť nájsť nejaké železo, neskôr teda diamanty, potom obsidian a teda hlavný cieľ je teraz v tomto Minecrafte v tejto sérii poraziť draka a potom sa vrhneme na tie väčšie projekty ako vybudovanie automatického skladu alebo tak. Ale teraz prezatím nám úplne postačí tento mini domček a ja si tady teda dám torčku, aby sme tu nemali úplne tma. OK, ale teraz už sa nám list tmieva. Takže ja idem vyskúšať, či sa... Jo. Nedá sa ešte spať. Ja tady teda načrtnem na budúci diel, či je doly. Ideme takto schody dolu. Takže ja musím... Vo skrini asi ešte veľa uhlia vypečem z dreva. Ja už spíme. Som na druhý diel teda do tých dolov mal veľa torčiek. Takže ľudia, jo, toto by bolo všetko z tejto prvej epizódy z nášho prežívania v Minecrafte. Jo, na druhú epizódu už snáď budem mať skin a vidíme sa pri ďalšom mojom videjku. Zatiaľ čau.